Ahojte, dnes by som vám chcel niečo povedať o zaujímavých miestach západnej časti Spojených štátov amerických. Najprv sa pozrieme na krásy poloostrova Olympia, na jednu z najviac regulovaných riek v USA Kolumbiu a na záver si povieme o nehostinnom údolí smrti. Poloostrov Olympia sa nachádza v severozápadnej časti USA. Zo západu ho obmýva Tichý oceán, zo severu úžina Juana de Fuca a z východu kanál Hood a záliv Puget Sound. Na väčšine jeho územia sa nachádza olympijské pohorie s rôznorodou a jedinečnou faunou a flórou. Najvyšší vrch tohto pohoria je Mount Olympus s nadmorskou výškou 2428 metrov nad morom. Poloostrov je obývaný najmä na pobreží. Svoj nezvyčajný grécky názov dostal od anglického cestovateľa Johna Mayersa, ktorý pomenoval najvyššie pohorie olympijských vrchov Olympus, pretože sa mu zdalo, že ako grécky Olymp, aj tento vrch by bol vhodné miesto pre domov bohov. Podľa tohto najvyššieho vrchu dostalo meno celé pohorie a následne podľa celého pohoria dostal meno celý poloostrov. Vďaka západným vetrom od Tichého oceánu, ktoré prinášajú veľa zrážok, najmä na západnú časť poloostrova, kde na niektorých miestach dosahujú až 4000 mm ročne, sa na poloostrove nachádzajú malebné dažďové pralesy. V blízkosti poloostrova tečie rieka Kolumbia. Je to najväčšia rieka v Severnej Amerike, ktorá tečie do Tichého oceánu. Táto rieka má dĺžku 2000 km a odtokovú zónu 668 000 km2. Svoju cestu začína v jazere Kolumbia v britskej Kolumbii a končí v Tichom oceáne v meste Astoria v Oregone, južne od poloostrova Olympia. Smer jej prietoku je veľmi zaujímavý a často sa mení. Tento zaujímavý tok rieky bol ovplyvnený najprv lávovými prúdmi a neskôr aj kontinentálnym ľadovcom. Rieka je významným zdrojom elektrickej energie. Nachádza sa na nej až 19 priehrad, avšak kvôli týmto priehradám sa narušila migrácia lososov. V minulosti ich tu migrovalo 30 miliónov ročne, no dnes to už je len zlomok z nich. Rieka Kolumbia dostala svoje meno podľa lode Columbia Redivida, na ktorej ju americký kapitán Robert Gray ako prvý nedomorodec splavil. Údolie smrti je najnižšia, najteplejšia a najsuchšia časť Severnej Ameriky. V Badwater Basin má nadmorskú výšku 85 metrov pod morom. Toto je zároveň aj najnižší bod v Severnej Amerike. V roku 1913 tam namerali teplotu až 57 stupňov Celzia a pri povrchu teplota môže dosahovať až 94 stupňov Celzia. Priemerný úhrn zrážok dosahuje iba 42 mm ročne. Nachádza sa v juhovýchodnej časti Kalifornie. Údolie smrti je asi 225 km dlhé so smerovaním zo severu na juh a je široké od 8 do 24 km. V minulosti sa v tejto oblasti ťažilo zlato, striebro a borax. Svoj hrozivý názov dostalo od skupiny prekopníkov, ktorí sa tu stratili v zime v rokoch 1849 až 1850. Aj keď iba jeden z nich zomrel, všetci si mysleli, že z tohto miesta sa stane ich hrob. Ale keďže všetci chcem mať kontakt so životom, tak musíme opustiť údolie smrti a ísť Čiže